Ondo, Ondo, povím ti, dobrú babu máš. No, to mám. Ale kuky na Feriho. Tvár same pehy, jak by ho muchy osrali. A mám ja pehy? Alebo ona? Neplanú babu mám. Len jednu chybu má. Ale o tej zná len Boh. A ja. Ja myslím, že ani Boh nezná, co v tých babách je. Neznajú, že majú hlavu a že chvost. Už i pijú, jak chlopi. To robí ta emancipácia. Všetké chcú byť, jak to tá Tečrova. To tá Margita? To tá. Tá emancipácia ich popsula. Vera Bože, chlopi už ani Boh nezná. Co chcú a co v nich je.